Tak jo, Audi ode od tebe, můžeš jít na to, good luck. Takže čaute všetci, moje meno je Renason a ja vás vítam pri Need for Speed High Stakes. Pustíme sa hneď do toho, pretože prvý loading screen je dosť dlhý. Takže ja toto sa len vlastne dostanem do turnamentu a vysvetlíme si presne, čo ďalej robím. A teda timer, ak sme pripravení, tak začína za 3, 2, 1, štart. Takže ešte raz vítam vás pri štvrtej hre, ak teda ideme na to chronologicky z Need for Speed, ktorá nesie meno High Stakes. A vlastne ja budem robiť taký kratučký individuálny turnament, ktorý sa nachádza v tejto hre. Berte to skôr ako taký showcase. Je to veľmi kratučké, pretože v tomto turnamente sú vlastne len 3 trate. A ja zmením takto trošku kameru, aby ste videli, že ktoré auto šoferujem. A aby som trošku približil túto hru, tak Electronic Arts, teda publisheri tejto hry, aj developeri sa teda rozhodli, že idú teda pokračovať v trende, kedy budú pridávať do Need for Speed hier policajtov, a tak tomu nasvedčuje aj tento diel. Bohužiaľ policajtov ale neuvidíme v tomto speedrune, v tomto turnamente, ako napríklad tomu bolo v predošlej hre Need for Speed Hot Pursuit 3. Ale môžete si ich zapnúť, pretože táto hra ponúka niekoľko módov. Hneď akože z hlavného menu sa môžete k tým módom dostať. A môžete si tam vybrať mód, kde teda môžete sa naháňať aj teda s tými policajtmi, ale nehrajú tu nejak extra veľkú rolu. No a hra ponúka dva hlavné módy. Prvý je vlastne mód Tournament, ktorý má v sebe 6 takých atypických, trošku ma šmyklo, to nie je všetko v poriadku, 6 takých atypických turnamentov, a vlastne ja hrám prvý z nich a každý turnament je iný, má iné trate a samozrejme sa tam používajú iné auta. Pri tomto turnamente sme mali na výber BMW Z3 a Mercedes nejaký, neviem aký, ale je slabší, takže ten vôbec nepoužívame. No a vlastne tým, ako ďalej prechádzate tými turnamentami a zbierate si teda peniaze, lebo teda za každý vyhratý turnament dostanete peniaze, ktoré potrebujete na kúpu nového auta, aby ste sa mohli zúčastniť ďalších turnamentov, tak si odomknete aj nové auta, aj ich nové vylepšenia. Čo sa týka vylepšení, táto hra nie je nejak komplikovaná, ani nejak prepracovaná. Máte na výber len tri vylepšenia a môžete si zmeniť farbu auta. Toť vše. Že nie je to nejak extra prepracované. Môžete rovnou prerušiť? Aha, samozrejme. CZSK píše bonusový run na koniec. Pause champ. Uvidíme. Tak uvidíme. Každopádne, čo som vravel, boli vlastne tie vylepšenia, a sú to len vylepšenia, ktoré vám vylepšujú handling, čiže ovládanie auta, zrýchlenie a maximálnu rýchlosť. A my vlastne používame BMWčko, pretože je rýchlejšie než ten Mercedes, ktorý sme si mohli vybrať. No a druhý mod, ktorý sa nachádza v tejto hre, je Special Events, ktorý tiež je tvorený štruktúrovo pomocou turnamentov, ale tie turnamenty majú tie trate vlastne poprehadzované. Tam môžete už vlastne sa mi zdá, že v jednom turnamente sú aj policajti, ale tiež je to celkom RNG ovplyvnené, nie vždycky sa zobrazia, alebo teda no, nie vždycky ich dostanete. A tam je vlastne iba 5 turnamentov, ale je to riešené tak, že
tri turnamenty majú úplne, že kár... že majú vlastne car entry, môžete vstúpiť do toho turnamentu s akým autom chcete, a dva sú, že máte pevne stanovené, aké auto si teda vyberiete. Kub mi píše, že koke byt not môj pipi. Kub je jeden z hráčov, ktorí tiež túto hru speedrunovali a dlhé roky bol na top miestach v tejto hre. Takže on bude o tejto hre vedieť možno viac ako ja. Ale ďakujem, že zastavil Kub. Takže máme za sebou prvú trať. Tu vlastne len preťukáme X-kom. Soundtrack tejto hry je veľmi pekný, aspoň teda mne sa to fakt, že páči. Má niektoré také klasické hudby. Neviem, ak ste toto v detstve túto hru niekedy hrali, tak niektoré tieto soundtracky vám určite niečo pripomenú. Toto bola moja srdcovka, keď som vyrastal. Túto hru som hrával dennodenne na mojej starúčkej PS1, kým sa teda nerozbila. A strašne sa mi páčila táto hra, lebo ja som nemal memory kartu, takže táto hra bola celkom no memory card friendly, takže dalo sa stále niečo nové robiť v tejto hre, aj bez toho, aby ste mali PS1. Aby ste mali memory kartu. Možno jemne na ten volant, inak stopa čistá prkať venku. Ale rozhodol som sa pre tento run, že budem vlastne používať D-pad a nie joystick modul. Čo som teda zistil asi pred nejakou dobou je, že keď si nastavíte veľmi nízky dead zone na vašom kontroleri, tak je to taký ten micro steering a to auto tak ako keby dvakrát silnejšie točí do strany, ale musíte byť veľmi citliví s tým joystickom, a ak máte náhodou, že trošku rozbitý alebo už opotrebovaný joystick, tak sa s tým ťažko potom manipuluje, tak preto som sa rozhodol, že vlastne budem používať pre tento run iba čisto D-pad. No a táto hra ponúka 10 tratí, ktoré sú s sebe samou unikátne a rozpoznať ich hneď na prvý pohľad. A vlastne každá tá trať by mala byť situovaná pre každý štát. Trať, ktorú sme hrali predtým, to bola Landstraße. A mala by to byť ikonická trať pre Nemecko, čo teda ja ale osobne neviem, či je to pravda. Ale vlastne išli sme cestu nemeckú dedinku, kde bol nejaký nemecký nápis, neviem preložiť. No táto trať sa volá Route à Donf. Táto trať by mala byť, ak sa nemýlim, vo Francúzsku. Som sa pozrel na druhý screen, lebo tam to mám napísané. A ďalšiu trať, ktorú uvidíme, je Kindiak Park, ktorý by sa mal teda nachádzať v Kanade, alebo by vám mal pripomínať Kanadu, lebo je tam veľa vysadených javorov. A táto trať by vám mala pripomínať teda francúzsku rivieru. A celkom taký fun fact, v austrálskej verzii tejto hry Kindiak Park je písaný, že teda, alebo aj tá trať je trošku upravená, že nevyzerá to ako Kanada, ale malo by to vyzerať ako Anglicko. Tak ak ste teda na to zvedaví, môžete si to kľudne ísť pozrieť. A čo sa týka tých druhých verzií tejto hry, tak je austrálska verzia, je americká verzia, verzia PAL, teda pre Európu, a ešte aj japonská verzia. Japonská verzia má ale iné, má dva iné auta k dispozícii, ktoré sú vraj lepšie pre niektoré individuálne turnamenty, čo ja ale neviem, nemám odskúšané.
Ja používam čisto európsku verziu. Nemám odskúšané druhé verzie. No a čo sa týka vlastne tých ostatných tratí, tak je tam trať ako je napríklad Celtic Ruins, ktorá by mala byť teda v Škótsku. Je tam Dolphin Cove. Odporúčam nejazdiť po tráve, pretože toto auto je brutálne slidy, alebo teda stráca grip na tráve a môžete nabúrať veľmi rýchlo. Dolphin Cove by mal byť Austrália, ak sa nemýlim, nie, Spojené štáty, nevadí. Potom je tu jedna taká unikátna trať, ktorá je Snowy Ridge. To je jediná trať, v ktorej sú iné podmienky a to je čisto snehová trať. A potom je tu ďalšia trať, ktorá je Durham Road, tá by mala byť z Anglicka a to je tých 7 tratí. A potom sú tu 3 trate, ktoré sú dosť špeciálne, ale si ich neukážeme v tomto speedrune. A sú to Raceway 1, Raceway 2 a Raceway 3 a mali by to byť presné repliky závodných tratí, ktoré nájdete v Taliansku, v Spojených štátoch a v Španielsku respektíve. Ale do tých špeciálnych troch tratí sa dostanete len pomocou posledného finálneho turnamentu, kde používate buď McLaren alebo Mercedes GTR, ktoré sú teda aha, tak potom asi áno, potom asi jedem NTSC. Tak potom je pravda, asi som sa ja pomýlil, áno. Zmeníme znovu pohľad, tak toto by mala byť tá tretia trať, ktorá sa volá Kindiak Park. No keď sa ale dostanete ďalej do tých ťažších turnamentov, tak vlastne aby nebola tá hra až tak príliš repetitívna, tak hra sama náhodne vyberá zo smeru trati, čiže budete dopredu alebo akože dozadu, čiže obrácená tá trať. Potom aha, tak jo, tak ako píše Kup. potom hra vyberá počasie, to by mala byť dážď a mlha, alebo teda mlha. Vyberá čas, takže môže byť deň a noc a ešte je tam niečo, ale nie som si istý, ale neviem či len tieto tri sú na výber. No každopádne táto hra ponúka ešte to bol celkom pekný lag, ponúka ešte niekoľko iných módov, ktorý je napríklad test drive. Celkom fun fact je, že Need for Speed High Stakes je jedna z prvých hier, ktorá mala open world, ale free roam racing. A teda keď si selectnete test drive a vyberiete si hoci ktorú trať z tých, ktorých som menoval pred chvíľou, tak môžete sa vlastne voľne pohybovať, ale len v rámci tej trati. Ale je to jedna z prvých hier Need for Speed, ktorá vlastne niečo takéto zaviedla. Ďalej je tam mod Hot Pursuit, kde vlastne už sú prítomní policajti. Aj. No nič, tak ja sa tu trošku takto pomedzi stromčeky, pomedzi tento mini lesík preveziem. A vlastne v tom odprostom mode sú tí policajti, s ktorými si môžete vyskúšať tam vlastne ten prvý styk s policajtmi. A niekedy tá hra na tom emulátore brutálne laguje. Viem a pamätám si to ako dieťa, že tie lagy boli prítomné aj na PS1 verzii, ale neviem čím to je spôsobené.
No a ak by ste sa niekedy rozhodli speedrunovať túto hru, tak máme samozrejme ešte aj tournament a special events kategórie. V ktorých teda vlastne sa snažíte splniť buď všetkých tých 6 turnamentov alebo všetkých 5 turnamentov v special events. Môže sa zdať, že táto hra je až príliš repetitívna, ale naozaj tomu nie je tak. A hlavne v tomto prvom turnamente, kedy vidíte, že mám vylepšené auto až na max, tak vidíte, že tá hra môže prísť, že je celkom simple a príliš jednoduchá, že teda nie je to, že je nejaký veľký challenge, ale ak teda reálne sa snažíte tú hru prejsť alebo hráte poprvýkrát, tak vám tá hra dá príliš zabrať a hlavne ak sa dostanete do posledného turnamentu. Tak, skončili sme poslednú trať a týmto som skončil celý vlastne ten turnament. Takže čas, ak môžem poprosiť Wafu, neviem či teda je tu Wafu alebo nie, ale ak áno, tak čas. Ja, už je čas. Áno, a vlastne na konci sa vám už len ukáže finálne teda standing, koľko ste dostali bodov a finálna trofej. Takže zhruba 15-41, to je všetko v poriadku. Bol to celkom solid run, je pravda, že som urobil pár chýb, ale to je všetko v poriadku. Ďakujem všetkým za GG, dúfam, že sa vám páčilo. A ďakujem teda, že ste tu všetci boli vlastne, lebo toto bol posledný run. Teda dúfam, teda nevieme, ale teda určite ja sa týmto s vami lúčim. Ďakujem, že ste sa tu stavili. Ďakujem všetkým.